Predstavím vám knižku Assassin's Creed Pomsta Sanctum. Je to k takému dievčatku, ktoré sa volá Lisa a chodí k doktorke. No má problémy akože psychikou a tak. A tak doktorka sa volá doktorka Kagami. A chodí do takého stroju, že Animus. A tam vlastne vidí svojich predkov. No tak jej predok bol asasínka. A ona sa volá Shao Chun a tam ukazuje tam sa bio nejakú truhlu, v ktorej nevedia akože čo je, tak sa jej pýtajú, pritom ona sama nevie. A tak tam ju zavreli v klietke a potom tá Lisa, keď tak vyšla z toho anonizmu, no tak tam je ešte boj akože Asasinovo bratstvo a rad temperálov. Oni akože bojujú spolu vtedy. A akože Lisa, tá doktorka, povedala, že tá akože vojna sa skončila, ale pritom tá vojna stále pokračuje. Tam prišiel potom taký a to povedal. A ona keď chodí do toho anonizmu, tak potom keď tam bude chodiť moc, tak vznikne splynutie. A mne sa to najviac páčilo, keď ako snažila sa ochrániť svoje bratstvo, ale rad temperálov je to pokazil, tak má jedno poslanie a to je pomsta. Odporúčala by som to akože väčším čitateľom, mne malým, a je to čínska manga. Je to čínska manga. Užite si pekné čítanie.